Dobrý deň, moje meno je Peter Šima, som zakladateľom agentúry Bavix Digital a taktiež som Google certifikovaným trénerom pre nediskové organizácie. Rád by som vás privítal pri tejto sérii videí, ktorú pripravujeme spolu s Grow with Google pre české a slovenské nediskové organizácie. A v dnešnom videu sa bližšie pozrieme na program Google Ad Grants, a prakticky si ukážeme, ako vytvárať a optimalizovať kampane v rámci Google AdGrants účtov. Toto um, to znamená, že úvodom si teda ukážeme, ako vôbec prvú kampaň v takomto účte vytvoriť, A následne si ukážeme, ako pracovať s kľúčovými slovami, s reklamnými textami, ako vyhodnocovať ich úspešnosť. No a taktiež v závere si teda povieme niečo o pravidlách, ktoré je potrebné na týchto účtoch dodržiavať. A ukážeme si, ako pracovať s nástrojom, ktorý sa volá Account Review Dashboard. V prvom rade, keď máte teraz nový účet Google Ads Grants, tento účet je prázdny. To znamená, že prvou úlohou je vôbec vytvorenie prvej kampane v tomto účte. Čo je potrebné spomenúť, je, že prostredie Google Ads pre komerčné účty a pre neziskové organizácie je totožné. Z toho vyplýva niekoľko vecí. Keď vlastne vytvárate novú kampaň, vy uvidíte množstvo možností. Vy uvidíte, že Google vám ponúka možnosť vytvoriť kampaň v obsahovej sieti, videoreklamu, prípadne Google Shopping, hej, teda Google nákupy a podobne. Všetky tieto možnosti tam uvidíte, ale nie je možné tieto možnosti využiť v rámci Google Ad účtov. Nakoľko Google Ad Grants účet podporuje iba kampane v rámci vyhľadávacej sieť, jedna sa teda iba textové reklamy. To znamená, že je naozaj potrebné pri tom, ako novú kampaň vytvárate, na to myslieť, zvoliť správne z týchto možností a takisto je potrebné myslieť na to, že niektoré nastavenia je možné urobiť iba na úrovni kampane, ako napríklad geografické cieľenie. To znamená, že predtým, ako tú prvú kampaň vytvoríte, ak chcete napríklad cieliť na viacero štátov, miest a podobne, je potrebné sa nad tým zamyslieť a, a jednoducho ten účet vhodne štrukturovať. No a v neposlednom rade je potrebné spomenúť aj to, že e, tieto e, kampanie, respektíve úvodné nastavenie kampanie a veľký, e, má veľký vplyv na ich budúcu výkonnosť. E, to znamená, že naozaj... E, je potrebné to nastavenie urobiť správne a potrebné ho urobiť tak, aby ste v budúcnosti nemali problémy s zadržiavaním pravidel tohto programu. Na čo myslieť pri tvorbe novej kampane? Čo sa týka štruktúry, platí tu niekoľko pravidel. Google v podstate hovorí to, že každá nová kampaň musí mať minimálne dve rôzne reklamné skupiny a v rámci každej tejto reklamnej skupiny musíte mať minimálne dva rôzne reklamné texty. A takisto každá kampaň mala mať minimálne dve rozšírenia o podstránku. To sú pravidlá, ktoré sú definované pre všetky Google AdGrants účty a Google um, tieto pravidlá pravidelne kontroluje. Čo sa týka kľúčových slov, takisto tu platí niekoľko pravidiel. Um, tie najvýznamnejšie sú, sú dve. Um, to prvé je také, že nesmete mať v určite žiadne jednoslovné kľúčové slova. A to druhé pravidlo je také, že všetky kľúčové slova, ktoré ktoré určite máte, musia byť relevantné k vašej organizácii. To znamená, nemôžete používať príliš všeobecné slova, ktoré sa napríklad nenachádzajú vôbec na vašej stránke. No a čo sa týka cieľenia, platí tu tiež jedno pravidlo, ktoré hovorí to, že prakticky môžete cieľiť iba na tie územia, tie, tie štáty, kde vaša organizácia nejakým spôsobom. Pôsoby. A to znamená, cieľenie na zahraničie je dovolené, napríklad ak pôsobíte v Čechách a na Slovensku, môžete cieliť na obe krajiny. A ak by ste ale cieľili napríklad na nejakú krajinu v Južnej Amerike alebo jednoducho inú nesúvisiacu lokalitu, Google vás môže na toto upozorniť a jednoducho musíte toto cieľenie obmedziť, inak váš účet môže byť deaktivovaný. A teraz si prakticky v účte ukážeme, ako správne takúto prvú kampaň v rámci AdGrants účtu nastaviť. Rád by som vám teraz ukázal, ako systematicky pristúpať k tvorbe nových kampaní. Je vhodné, aby ste si na začiatku premysleli niekoľko vecí. Aby ste si naozaj prešli vašu stránku, ujasnili si priority, to, čo chcete cez kampane propagovať. A jednoducho štruktúru týchto kampaní prispôsobili týmto vašim cieľom. U nás v agentúre, keď pristupujeme takéto tvorbe kampani, tak postupujeme tak, že si najprv pozrieme stránku, jednotlivé programy, porozprávame sa s organizáciou o tom, aké sú ich priority a jednoducho si to spíšeme do jednej tabulky, kde si teda vyšpecifikujeme, aké kampanie budeme pripravovať a na aké kľúčové slova chceme cieliť. Následne, keď takúto štruktúru máme, pristúpime k druhému kroku, ktorým je v podstate výber vhodných kľúčových slov. Google má nástroj, ktorý sa volá teda plánovač kľúčových slov, ktorý vám pri tomto pomôže. Ukáže vám, aké kľúčové slova v akom objeme ľudia vyhľadávajú, pomôže vám odhaliť rôzne ďalšie variácie, synonymá a podobne. Z tohto nástroja ste kľúčové slova môžete exportovať a následne upravovať v klasických kancelárských nástrojoch. Potom, čo máte vytvorený zoznam kľúčových slov, je vhodné si k ním pripraviť reklamné texty je vhodné používať kľúčové slova, ktoré ste vybrali a texty písať tak, aby boli pre, pre budúce publikum čo najpríťažlivejšie. Potom, čo máte pripravené kľúčové slova a reklamné texty, je potrebné takisto nastaviť meranie konverzií, inými slovami jednotlivých akcií, ktoré chcete, aby ľudia na vašej stránke uskutočnili. Môže to byť napríklad darovanie, kontaktovanie, môže to byť pozretie napríklad videa, stiahnute s nejakého PDF a podobne. A obvykle na meranie konverzií sa teda používa nástroj Google Analytics, ktorý je možné prepojiť s účtom Google Ads a tieto konverzie do prostredia Google Ads importovať. Potom, čo máte všetky tieto kroky za sebou, máte teda pripravené kúčové slova, máte pripravené reklamné texty, máte nastavené meranie konverzií. Posledným krokom je tie kampanie teda nastaviť, zvoliť formy cieľenia, stanoviť rozpočet, cenové ponuky a podobne a následne kampaň spustiť. V tejto časti videa by som vám rád ukázal, ako pracovať s kľúčovými slovami. Je tu niekoľko zásad, ja som niektoré z nich už spomenul. Čo sa týka kľúčových slov, sú tu pravidlá, to znamená jednoslovné kľúčové slova a prvýšie obecné kľúčové slova v určite nemôžu byť aktívne. Takisto je vhodné s tými kľúčovými slovami pracovať v takej v takej miere, že, že, vlastne je vhodné si pozerať, na aké kľúčové slova sa vaše reklamy zobrazujú, respektíve zobrazovali v minulosti. Tým, že máte nastavené meranie konverzií, viete vyhodnotiť, ktoré kľúčové slova priniesli kvalitných návštevníkov, ktoré naopak spotrebovali váš rozpočet, ale nepriniesli žiadny efekt. A samozrejme, tie kľúčové slova, ktoré, ktoré boli výkonné, je potrebné pridávať, takisto ich variácie, synonymy a podobne. A naopak, z kľúčové slova z tej druhej skupiny, aj tie neefektívne kľúčové slova je, je vhodné pozastavovať tak, aby ste ten váš rozpočet alokovali čo najefektívnejšie. E, ukážeme si v účte, ako prakticky tieto jednotlivé akcie e, urobiť. V tejto ukážke by som vám rád ukázal, ako pracovať s kľúčovými slovami. Je to jedna z základných optimalizácií, ktoré treba robiť pravidelne v Google Adgren z účtoch. Ja tam otvorený účet organizácie, ktorá, ktorá pôsobí na Slovensku, prevádzkuje útulok pre zvierat a robí takisto adopcie zvierat. Ja tomu sú prispôsobené kampane a takisto sa jedná vlastne o starší účet, to znamená, že už tu máme údaje, máme tu kliknutia, zobrazenia, náklady a, a tak ďalej. A táto táto optimizácia spočíva v tom, že prejdeme do sekcie keywords, alebo teda kľúčové slova, konkrétne sem do search terms, alebo teda poslovenské vyhľadávacie dopyty. V tejto sekcii e, vidíme, na ktoré kľúčové slova, alebo teda ktoré frázy sa v minulosti, konkrétne v tomto časovom období, e, našej reklamy zobrazili. A nevidíme teda len tie frázy, ale čo je veľmi dôležité, my k tým frázam vidíme aj, koľko ľudí na toto konkrétne na reklamu, ktorá sa zobrazí na toto slovo, koľko ľudí kliklo, koľkokrát sa tá reklama zobrazila a čo najdôležitejšie, takisto vidíme, koľko konverzií nám toto kľúčové slovo prinieslo v priebehu týchto posledných 30 dní. Čo je teda dôležité povedať, že kľúčové slova, pokiaľ ich pridáte teda v tieto broad match, v tej voľnej zhode, tak Google vašu reklamu nezobrazuje len na tie konkrétne kľúčové slova, ale takisto na na synonyma, na slová, ktoré sú jednoducho podobné týmto slovám a, a tak ďalej. To znamená, že vy, ak tam zacielite napríklad na 10 slov v tejto voľnej zhode, reálne tu môžete vidieť stovky, možno až tisíce rôznych fráz podobných tým kľúčovým slovám a, a možno to budú frázy, ktoré veľmi dobre fungujú, ale na ktoré ste vy v minulosti napríklad nemysleli. A, keď si teda otvoríte tento report, uvidíte všetky tieto jednotlivé frázy a môžete v nich filtrovať. Ja odporúčam urobiť taký základný filter, ktorý spočíva v tom, že si zadáte, jednoducho si vyfiltrujete kľúčové slova, ktoré majú počet konverzií väčší ako nula. To znamená, že to sú vlastne frázy, z ktorých vám prišli návštevníci v posledných 30 dňoch, ktorí uh, uskutočnili nejakú akciu, ktorá pre vás má hodnotu. Pokiaľ tieto kľúčové slova ešte v účte nemáme, je vhodné ich do účtu pridať. To znamená, ak pridáme ďalší filter a zvolíme toto, Edit excluder, alebo teda či už to kľúčové slovo v účte máme, pokiaľ klikneme na non, čiže, čiže chceme vyfotovať iba slova, ktoré v účte ešte pridané nemáme, vidíme, že je tu niekoľko fráz, ktoré v účte nemáme, ale ktoré nám teda priniesli reálne aj konverzie. Môžu tu byť nejaké brandové kľúčové slova, môžu tu byť jednoslovné kľúčové slova, ktoré my v účte nemôžeme mať, ale ako vidíme, sú tu aj slova, ktoré sú dvojslovné a ktoré nie sú brandové. Hej. Napríklad útorok Bratislave. Nakoľko oni pôsobia najmä v Bratislave, to je veľmi dobré kľúčové slovo, ktoré ešte vlastne my v, my v účte nemáme. A napríklad môžeme vybrať aj viacero slov. Prejdeme späť a klikneme sem, čiže pridať ako kľúčové slovo. Môžeme ho pridať buď do tej odporúčanej kampane alebo do nejakej inej kampane, kde sa nám to hodí lepšie. Klikneme jednoducho na Save alebo Uložiť a tie kľúčové slova boli pridané. To znamená, že v budúcnosti sa naša reklama bude zobrazovať aj na tieto frázy a v podstate týmto spôsobom na základe dát náš, náš účet systematicky rozširujeme. Samozrejme, možno nastať aj opačný prípad, kedy sa naše reklamy zobrazujú na kľúčové slova, ktoré nie sú príliš efektívne, nemusia súvisieť s organizáciou alebo jednoducho prinášajú návštevníkov, ktorí na stránke nerobia to, čo chceme, aby teda robili. V takom prípade môžeme vytvoriť opačný filter, kedy si napríklad zadáme, zadáme, podmienku, že počet konverzí je menší ako jedna a toto môžeme dať preč, to znamená, chceme vidieť všetky, všetky slova, na ktoré sme sa my v minulosti zobrazili a kde jednoducho nedošlo k žiadnym konverziám. Následne si môžeme tento zoznam napríklad zoradiť vlastne podľa, podľa nákladov a vidíme, že sú tu nejaké kľúčové slova, napríklad toto tu, ktoré je očividne brandové kľúčové slovo, prišla z neho nejaká návštevnosť, ale táto návštevnosť nekonvertovala zrejme preto, pretože hľadali inú značku. V prípade, že sa takáto situácia vyskytne, je vhodné toto kľúčové slovo označiť a pridať ho ako negatívne alebo teda vylúčujúce kľúčové slovo a môžeme ho pridať do celej tejto kampane, uložíme to a tým pádom v podstate zaručíme to, že v budúcnosti sa naše reklamy a takéto kľúčové slovo nebudú zobrazovať, ušetríme rozpočet a zároveň zvýšime našu relevanciu. Takže toľko k základnej optimalizácii kľúčových slov, môžeme sa presunúť ja na ďalšiu tému. Ďalšou veľmi podstatnou témou pri optimalizácii účtu je výber vhodných stratégií ponúkania cien. O čo sa jedná? Aby som začal možno tak zoširšia, dať k tomu nejaký kontext, tak v podstate Google Ads prebieha formou online aukcie. To znamená, vy si stanovujete kľúčové slova, na ktoré chcete, aby sa vaše reklamy zobrazili a to isté robia iné neziskové organizácie, prípadne iné komerčné subjekty. Google musí mať mechanizmus, ktorý používa na to, aby vyhodnotil, ktorá reklama sa má zobraziť a, a na ktorej pozícii reklamnej sa tá reklama má zobraziť. A na to využíva jednak cenové ponuky, ktoré si inzerenti zadávajú v rámci svojich účtov a takisto využíva tzv. score kvality, čo je v podstate interná veličina, ktorá záleží od viacerých faktorov, pričom tie najvýznamnejšie sú, sú relevancia reklamy a relevancia vstupnej stránky z tohto vyplýva to, že cenová ponuka vie pomerne zásadným spôsobom ovplyvniť to, či sa vaša reklama zobrazí a ak áno, na akej pozícii. Google má v zásade také dva typy stanovania cenových ponúk a to sú jednak manuálne, pričom pri Google AdGrants účtoch môžete manuálne stanovať maximálnu cenu za kliknutie na úrovni 2 doláre, alebo môžete zvoliť tzv. automatické stratégie ponúkania cien. A práve tie automatické stratégie ponúkania cien robia v zásade to, že vy stanovovanie tých cenových ponúk ako keby posuniete na algoritmus, ktorý, ktorý využíva umelú inteligenciu a tento algoritmus na základe minulých dát vie odhadnúť, ktorí ľudia z ktorých kľúčových slov sú ako keby viac náchylný, respektíve majú väčší sklon k vykonaniu tej konverzie. A práve pre takýchto ľudí tie cenové ponuky upravuje vyššie, tak aby ste sa zobrazovali takýmto ľuďom častejšie. Z tohto dôvodu je tá automatické stratégie ponúkania cien obvykle v Google Adgrens účtoch fungujú najlepšie. A čo je možno takisto podstatné povedať, že tieto automatické stratégie dokážu tú cenovú ponuku potlačiť vyššie nad úroveň 2 dolárov, čo vám dáva istú konkurenčnú výhodu oproti iným organizáciám, ktoré tieto stratégie napríklad ešte nepoužívajú? Sú tu však určité podmienky, ktoré musíte splňať na to, aby ste tieto automatické stratégie ponúkania cien mohli používať. Tá najzásadnejšia podmienka je tá, že musíte mať teraz nastavené meranie konverzii a takisto by ste mali každomesačne mať niekoľko, minimálne niekoľko desiatok konverzií na úrovni kampane na to, aby ten algoritmus sa dokázal na základe tých dát učiť a naozaj tie cenové ponuky upravovať tak, aby vám to prinieslo čo najlepší efekt. Okrem toho, že tieto automatické stratégie ponúkania cien vedia zvýšiť vašu konkurenčnosť a vedia doceliť to, že vaše reklamy sa zobrazujú častejšie, dokážu takisto usporiť váš čas, nakoľko nemusíte manuálne tieto cenové ponuky sledovať a neustále meniť. Teraz by som vám rád ukázal v rámci Google Ads účtu, ako ako nastavovať tieto automatické stratégie ponúkania cien a na čo je potrebné si pri, pri využívaní tejto stratégie dávať pozor. V tejto ukážke by som vám rád odprezentoval jednotlivé možnosti v rámci stratégie ponúkania cien v Google AdGrants účtoch. Vysvetlím vám také základné rozdiely a ukázal vám takisto rozdiely vo výkonnosti týchto kampaní. Ako vidíte, už teda máme tu ten istý účet, ktorý som položil v predchádzajúcej ukážke. Jedná sa o nizkovku, ktorá teda pôsobí na Slovensku. Je to starší účet, máme tu už dosť dát a takisto máme nastavené e, meranie konverzií. Tým pádom vidíte, že v tomto účte konverzie, tu vlastne máme už nejaké čísla, nie sú tam teda len nuly. Vďaka tomu, že máme nastavené meranie konverzií, e, nemusíme využívať iba e, iba tú základnú stratégiu ponúkania cien, ktorá teda je manuálna, to znamená, že vy si sami stanovujete cenu za kliknutie, respektíve cenovú ponuku, ale my si môžeme využívať teda aj tieto automatické stratégie ponúkania cien. Ako na to, vy keď, vy keď si otvoríte kampaň, môže to byť existujúca kampaň, môže to byť takisto nová kampaň, ktorú vytvárate, idete do nastavení tej kampane, vidíte, že my tu máme túto sekciu bidding po anglicky alebo teda po slovensky cenové ponuky. Keď si túto sekciu otvoríte, je tu možnosť zmeniť teda tú stratégiu ponúkania cien. Pokiaľ kliknete sem na tento link, čiže vybrať si vlastnú stratégiu ponúkania cien, uvidíte, že je tu niekoľko možností. Tá základná je táto manuálna, to znamená, že vy si stanovíte maximálnu cenu, ako ste ochotní za kliknutie ako keby platiť. Samozrejme, jedná sa o grantový účet, to znamená, je to cena, ktorú zaplatíte, ale cena, ktorá sa vám odráta z reklamného kreditu. A, ale takisto môžete využiť tieto maximalizačné cenové stratégie. To znamená, buď maximalizovať kliknutia, maximalizovať konverzie, prípadne konverznú hodnotu, pokiaľ máte nastavenú hodnotu jednotlivých konverzií. Všeobecne pre nové alebo začínajúce Google Grants účty ja odporúčam ako prvý krok nastaviť si meranie konverzií v rámci Google Analytics, tieto, tieto konverzie následne importovať sem do prostredia Google Ads a, a následne využiť túto cenovú stratégiu, či maximalizovať konverzie. Pokiaľ vy túto stratégiu použijete a kampaň uložíte, tak v podstate Google začne používať konverzne dáta, to znamená dáta o predchádzajúcich návštevníkov stránky, ktorí konverziu skompletovali a bude sa snažiť ako keby zvyšovať cenové ponuky pri ľuďoch, ktorí sú podobní týmto ľuďom. To znamená, vy nebudete ani možnosť ovplyvňovať, aká tá cenová ponuka môže byť. Môže sa stať, že naozaj sa vám zásadne zvýši, ak zvojíte túto cenovú stratégiu, ten, ten limit 2 dolárov, ktorý tam obyčajne je, prestane platiť. To znamená, že vy zrazu môžete platiť aj viac ako 2 doláre za kliknutie. Súčasne ste ale o mnoho viac konkurencieschopní práve pri kľúčových slovách, ktoré vám prinášajú konverzie. To znamená, že z mojej praxe skutočne táto stratégia z pohľadu teda maximalizácie počtu konverzií je obvykle najvýhodnejšia. Môže sa však stať, že ste v situácii, kedy nemáte nastavené meranie konverzií, prípadne vašim cieľom nie je generovať konverzí, ale chcete napríklad iba maximalizovať návštevnosť stránky. Je to napríklad scenár pre rozličné teda online médiá, pokiaľ publikujete napríklad články a ide vám skutočne o návštevnosť. Môžete zvoliť túto stratégiu, teda maximalizovať kliknutia, v tomto prípade platí limit 2 dolárov za kliknutie. Kliknutia sú z pravidla lacnejšie, avšak sú menej kvalitné z pohľadu, z pohľadu toho konverzného potenciálu. To znamená, návštevnosť tu budete mať pravdepodobne väčšiu ako pri tej predchádzajúcej stratégii, ale, ale teda ako keby kvalita tých návštev bude pravdepodobne nižšia. Tretia stratégia, ktorá je veľmi dobre využiteľná v Google AdGrants účtoch, je táto, čiže po anglicky Target CPA. A je to vlastne cenová strategia, v rámci ktorej si vy viete stanoviť ako keby optimálnu, alebo teda cieľovú cenu za konverziu. Ako viete, nám to tu odporúča 16 dolárov, pretože okolo tých 16 dolárov tá, tá cena za konverziu v minulosti bola. Ja odporúčam pokiaľ sa na staršiu kampaň, naozaj si to prejsť, prejsť si tie dáta, a, a stanoviť to zakliknutie o niečo nižšie, cca o 10% nižšie, ako bola historicky, to znamená napríklad v posledných 30 dňoch. Čiže ak sme sa pohybovali okolo tých 16 dolárov, odporúčam to mierne znížiť napríklad na 15 dolárov. Potom, čo túto stratégiu uložíme a prejdeme sem do sekcie reklamnej skupiny, alebo teda ad groups po anglicky, Vidíme, že my tu máme aj na úrovni tých reklamných skupín už stanovené tieto target CPA, alebo teda tie, tie, tie cieľové ceny za konverziu. A vidíme, že reálne napríklad bola cena za konverziu v tejto reklamnej skupine je CCA 15 dolárov, my máme nastavených 13, čiže nižšie. Či to je v poriadku. A potom tu máme napríklad túto reklamnú skupinu Psiutulok, kde reálne sme dokázali dosiahnuť 11 dolárov, respektíve 11,60 v posledných 30 dňoch ale my ako keby tomu systému hovoríme, že budeme spokojní s tým, ak tá konverzia bude vygenerovaná za 13 dolárov, čo ako keby nie je, nie je optimálne, pretože my ten algoritmus ako keby netlačíme k tomu, aby nám tie cenové ponuky optimalizovali tak, aby sme aby mali sme, aby sme čo najviac konverzií. To znamená, v takomto prípade odporúčam jednoducho tú cenu prepísať a opäť držať sa toho pravidla, že CCA o 10% nižšie to nastaviť, ako to bolo v posledných 30 dňoch. A tak môžeme ísť vlastne aj ďalej, prejdeme si všetky reklamné skupiny a jednoducho, jednoducho tú cenu nastavíme vždy nižšie, ako bola v tom uplynulom období. Ak by nastala opačná situácia, to znamená, že túto cenovú, teda túto stratégiu ponúkania cien použijeme napríklad v novej kampani, máme, máme nevyužitý rozpočet a chceme ako keby dosiahnuť to, aby sa tá reklama zobrazovala čo najčastejšie. Kľudne môžeme túto cenovú ponuku stanoviť veľmi vysoko na 200-300 dolárov, čo v podstate ten algoritmus potlačí k tomu, aby tie naše cenové ponuky ako keby umelo zvýšil a tým pádom začneme zobrazovať na lepších pozíciách. Sice nás tie budú stať viac peňazí, ale tá kampaň sa ako keby rýchlejšie rozbehne a rýchlejšie získa dáta, ktoré sú následne potrebné na tú ďalšiu optimalizáciu. To sú také základné rozdiely a také tri, tri základné cenové stratégie, ktoré treba ja zvyknem v tých účtoch používať. Sú tam aj ďalšie, pokiaľ, pokiaľ, naozaj máte nastavené aj hodnoty pri tých konverziách. Je to napríklad stratégia, ktorá vám pomáha maximalizovať hodnotu a podobne. A to sú také pokročujejšie veci. Hovorím ja, porúčam začať s tou stratégiou maximalizácie konverzií a neskôr prejsť k tomuto target CPA a jednoducho manuálne stanovať, stanovať ciele. To, to, to teda pre mňa funguje najlepšie. V tejto časti videa by som vám povedal viac o tom, ako vyhodnocovať reklamné texty a prečo je dôležité sa na výkonnosti reklamných textov pravidelne pozerať a vykonávať tam určité úpravy. V princípe reklamné texty sú jedným z najdôležitejších komponentov kampaní. Je to z toho dôvodu, že, že práve tie texty je to, čím sa vy na vonok prezentujete, čím sa vy snažíte... Ja, toho človeka zaujať a pritiahnuť ho na vašu stránku. Z toho vyplýva samozrejme to, že tie texty by jednak mali odrážať to, čo ten človek na tej vašej stránke nájde, ale takisto by mali byť relevantné k tomu kľúčovému slovu. Inými slovami, ak niekto napríklad hľadá informácie ohľadne daňových priznaní, môže to byť vhodný moment osloviť ho s reklamou, ktorá hovorí niečo v zmysle hľadáte informácie o hneraňových priznaní, to znamená, použijete to kľúčové slovo a následne premostíte k tomu, čo chcete, aby ten človek spravil. Napríklad tá víza môže byť u nás nájdete informácie ohľadne podania daňových priznaní a, a, takisto možnosti venovania 2% zdanie. To znamená, je to, je to vlastne nadvezujúca akcia, ktorú vy chcete, aby ten človek docielil, ale zároveň používate kľúčové slova, ktoré ten človek hľadá. Je podstatné povedať, že tá reklama sa skladá z viacerých komponentov. Najdôležitejšie sú tie nadpisy, tie sú zobrazené výraznejším fontom a pod nimi je v podstate tá, tá textová časť, tie popisky, ktoré sú menej výrazné a nemajú, nemajú až taký veľký vplyv. Um, takisto by som rád spomenul to, že Google pravidelne pridáva nové formáty a tieto nové formáty sú z väčšie, obšiernejšie ako ich, ich predchodcovia a tým pádom majú aj väčšiu pravdepodobnosť um, toho človeka zaujať, aj by som určite odporúčal využívať najnovšie reklamné formáty o vašom účte. Dnes to je to nič navyše a, a, môže vám to skutočne pomôcť tú výkonnosť zvýšiť. Teraz by som vám rád v účte ukázal, ako s reklamami pracovať, ktoré metriky používať na, na vyhodnocovanie ich úspešnosti a kedy ich, ich pozastaviť, respektíve pridať ďalšie ich variácie. V rámci tejto ukážky by som vám rád ukázal základnú prácu s reklamnými textami. To znamená, opäť sme v tom istom účte, ako vidíte, sú tu už vytvorené niektoré kampane. Keď si tú kampaň otvoríte, uvidíte zoznam reklamných skupín. Ja si otvorím priamo tú, tú prvú reklamnú skupinu, ktorá, ktorá zároveň má teda najviac kliknutí. Keď prejdeme sem do sekcie reklamy, alebo teda reklamné texty, tak uvidíme texty, ktoré sa, ktoré sa teraz zobrazujú a uvidíme vedľa nich štatistiky, to znamená počty kliknutí, počty zobrazení, miera prekliku, cena za kliknutie, náklady a podobne. Ak opäť používame posledných 30 dní ako naše sledované obdobie, vidíme, že tu máme 4 rôzne reklamné texty. A oni nefungovali úplne, úplne rovnako. To znamená, keď sa pozrieme na tie metriky, sú tu pomerne dosť veľké rozdiely v priemernej miere prekliku, teda po anglicky CTR. A, ale čo je možno ešte zásadnejšie, že sú tu vlastne veľké rozdiely v konverznej miere a vďaka tomu sú tu aj veľké rozdiely v cene za konverziu. Samozrejme, pokiaľ máme účet a pokiaľ využívame napríklad celý ten grant, ide nám o to, aby sme naozaj zobrazovali také reklamy, aby sme tých ľudí privádzali na také stránky, kde je práve tá konverzná miera najvyššia, inými slovami, kde je cena za konverziu najnižšia. Vďaka tomu, že, že teda väčšia návštevnosť bude prichádzať z takto dobre optimalizovaných textov, dokážeme z toho grantu ako keby získať viac konverzií, čo by teda pravdepodobne malo byť našim cieľom. Keď sa vrátime k tomuto príkladu, sú tu 4 rôzne reklamné texty a vidíme, že tá cena za konverziu sa hýbala niekde od 11 dolárov za konverziu až po nejakých 80 dolárov za konverziu. Keďže táto kampaň má nastavenú automatickú optimalizáciu, to znamená, Google nám automaticky častejšie zobrazuje túto prvú reklamu, ktorá teda fungovala aj najlepšie, stále nám však zobrazuje aj aj iné reklamné texty, ktoré mali výrazne vyššiu cenu za konverziu. A teraz by bolo vhodné tieto reklamné texty pozastaviť. Špeciálne tento posledný, ktorý má cenu za konverziu až 83 eur, respektíve dolárov, pardon. Pozastaviť reklamné texty je jednoduché, stačí kliknúť sem, jednoducho kliknete na pozastaviť, to znamená, že odteraz sa tento reklamný text zobrazovať nebude, bude zobrazovať len tieto, tieto tri. Analogicky, ale teda v opačnom scenárii, pokiaľ by sme videli, že jedna, jeden reklamný text, ako v našom prípade tento prvý, funguje výrazne lepšie ako tie ostatné, je vhodné tento text duplikovať a, a jednoducho vytvoriť ako keby, novú variáciu toho textu s novými kľúčovými slovami. Ako inšpiráciu odporúčam ísť do a, kľúčových slov, pozrieť si, ktoré kľúčové slova boli dominantné v tejto reklamnej skupine a, a následne tieto slova použiť pri tvorbe tohto nového reklamného variantu. Následne túto reklamu teraz pustíte, bude sa zobrazovať, bude generovať dáta a napríklad za najbližších 30 dní budete môcť prísť späť do účtu, pozrieť sa na tú reklamu, porovnať ju napríklad s touto prvou, ktorá doteraz fungovala najlepšie. Pokiaľ tá nová bude fungovať lepšie, túto staršiu môžete pozastaviť a opäť vytvoriť variáciu tej, tej novej. Čo je ešte podstatné spomenúť, je teda jedno pravidlo, ktoré platí v rámci Google AdGrants účtov, ktoré hovorí, že každá reklamná skupina musí mať minimálne dva rôzne reklamné texty. To znamená, ak by ste pozastavili všetky reklamné texty až na jednu, dávajte si na to pozor a vždy vytvorte okamžite aj nejakú novú reklamu, tak aby ste to, toto pravidlo vždy spĺňali. Presunieme sa ďalej. V neposlednom rade... Optimalizácia teda Google Admin účtu je špecifická v tom, že, že sú tu, sú tu určité pravidlá, ktoré váš účet musí dodržiavať. Tieto pravidlá sú zhrnuté v rámci online reportu, ktorý Google nazýva Google Account Review Report. A je, to vlastne, je to vlastne online report, ktorý je aktualizovaný v reálnom čase. A v rámci tohto reportu vidíte to, a či váš účet splňa všetky pravidlá programu a ak nie, takú takisto vidíte, čo konkrétne je problematické, čo konkrétne musíte o vašom účte upraviť, tak aby ten váš účet bol bezproblémový a aby nebol v budúcnosti deaktivovaný. Ten report sa skladá z viacerých častí, najpodstatnejšia je tá druhá časť, ktorá práve obsahuje zoznam jednotlivých pravidiel a, a ukazuje vám, či váš účet je v poriadku alebo nie je v poriadku. Teraz si prakticky v účte ukážeme, respektíve v reporte si ukážeme, ako s tým pracovať a ako si odsledovať, či váš účet je v poriadku, čo sa týka pravidel Google AdGrants alebo nie. V tejto ukážke sa bližšie pozrieme na Google AdGrants Account Review Dashboard, alebo teda na, na report, v rámci ktorého si viete overiť, či váš účet spĺňa podmienky programu Google AdGrants. Tento report je generovaný v rámci Google Data Studio, nájdete ho na, na, takomto linku. Ten link môžete jednoducho získať tak, že si jednoducho vygooglite Google Review Dashboard, dostanete sa na support článok a ten link tam hneď v úvode nájdete. Po kliknutí na tento link je potrebné, aby ste sa prihlásili tými istými prihlasovacími údajmi, keď sa prihlasujete do účtu Google Ad Následne sa vám tento report načíta pokiaľ spravujete viac účtov, uvidíte tu čísla a názvy všetkých účtov, pokiaľ iba jeden, samozrejme, budete tu mať iba jeden účet. Tento report je rozdelený na tri sekcie. Tá prvá sekcia je sumárna, v druhej sekcii potom sú teda tie compliance policies alebo teda tie konkrétne pravidlá, či ich splňate alebo nesplňate. A v tretej sekcii sú best practices, čiže nejaké typy od Google, ako správne vlastne mať nastavený váš účet, meranie konverzie a podobne. A v tej prvej sekcii e, vidíte veľmi dôležitú vec, a to je tento prvý symbol, teda Account Policy Compliance. A vidíte tu buď teda takúto zelenú fajku, alebo červený krížik. Pokiaľ tam tento zelený symbol, znamená to, že váš účet splňa podmienky programu Google Grants a teda neriskujete to, že ten účet bude pozastavený a v takom prípade v princípe tento účet ďalej nemusíte používať a môžete teda si byť istý, že ten váš účet je úplne v poriadku a budete môcť grant na ďalej využívať. Ak by tu však bol tento červený krížik, znamená to, že jedno z pravidel nie je splnené a budete sa musieť presunúť do druhej sekcie, kde viete zistiť presne, ktoré pravidlo je problematické. Okrem toho v, v tej prvej sumárnej sekcii takisto vidíte, či váš účet teda ako keby splňa nejaké prísnejšie kritéria, to znamená, či tie best practices, či tie, či tie typy od Google sú vo vašom účte implementované. A takisto viete, či váš účet je nastavený v nejakom tom hodnom percentile, respektíve kvalitnejšie ako iné Google AdGrants účty. Pokiaľ vidíte tento červený symbol, je potrebné presunúť sa do tejto druhej sekcie, tá sekcia sa volá teda Compliance Policies, a tu reálne už vidíte jednotlivé pravidlá. A pri každom pravidle, napríklad pri tejto organizácii, vidíme, že, jednoducho ten účet je v poriadku vo väčšine pravidiel, a je tu niekoľko teda týchto červených krížikov. Ten prvý červený krížik je tu, pri konverziách. Ak si nie ste istí, vlastne, čo je ten problém, stačí, kliknete na ten, na ten nadpis a automaticky vás to presunie na článok, ktorý hovorí o tom, v čom spočíva to pravidlo. To znamená, máte tu aj takúto možnosť. Inak vysvetlivky sa nachádzajú aj tu, v tej vrchnej časti, kde máte odkazy na, na videá, na rôzne e, fóra, ktoré vám teda môžu pomôcť a podobne. V princípe, ak tu vidíme tento červený krížik pri konverziách, znamená to to, že v tom určite buď, buď, to konverzie nie sú nastavené, respektíve sa nezaznamenávajú. To znamená, odporúča, by sa som ísť do účtu, preveriť tento stav a pokiaľ tam konverzie ešte nie sú, ich treba nastať v rámci Google Analytics. Ďalej vidíme, že bidding, alebo teda cenové ponuky sú v poriadku. Vidíme, že CTR, priemerná miera preklikuje v poriadku. To znamená, že bola, bola nad 5% v minulom mesiaci štruktúra účtu je v poriadku, to znamená, že, že máme tu ročný počet reklám a reklamných skupín, location settings, alebo teda tie geografické nastavenia sú taktiež v poriadku, cieľíme len na relevantné lokality, ad extensions, to sú tie reklamné rozšírenia, takisto to je v poriadku. A potom tu malý takéto, že survey, alebo teda taký ten dotazník o spokojnosti, je to viac-menej taká historická vec, kedy si to bolo vyžadované, dnes to už vyžadované nie je, stále to však v tomto, v tomto reporte nájdete. Pokiaľ tu máte ten červený krížik, nie je to nejaký problém a nezažil som ešte, že by účet bol deaktivovaný z tohto titulu. No a v tomto tretom riadku vidíte zvyšné štyri pravidlá, to znamená vidíte, či váš účet je v poriadku, čo sa týka kľúčových slov. Ak nie, tak uvidíte, že napríklad toto kľúčové slovo podľa Google je príliš všeobecné. To znamená, že je, je potrebné, aby ste toto kľúčové slovo pozastavili. Takisto vidíme, či kľúčové slova majú skore kvality vyššie ako 2, čo teda vidíme, že je takisto splnené. Pokiaľ by toto splnené nebolo, kľúčové slova, ktoré túto podmienku nesplňajú, by boli zobrazené tu v tomto stĺpci a opäť bolo potrebné, prihlásiť sa do účtu a tieto konkrétne slova pozastaviť. V tej tretej sekcii vidíme tieto best practices alebo teda nejaké také odporúčané postupy, čo sa týka opäť konverzií, e, atribučných okien a takýchto, by som povedal, komplikovanejších nastavení. Opäť máte tu link, kde sa môžete dozvedieť o tom, čo Google odporúča. Problémy, ktoré sú zobrazené tu v tejto tretej sekcii, nie sú dôvodom na deaktiváciu účtu môžu vám pomôcť ako keby ten účet lepšie spravovať a dosiahnuť vyššiu výkonnosť. Pokiaľ ale tu budete mať aj samé červené krížiky, neznamená to, že váš účet bol v ohrození a nebude deaktivovaný. Aby sme si zhrnuli, čo sme sa v tomto videu naučili, tak je tu niekoľko podstatných vecí. Všetky Google Trends kampane musia byť nastavené v súlade s pravidlami tohto programu. Je potrebné pravidelne sledovať, čiže určite tieto pravidlá dodržiava. Okrem toho je potrebné tieto účty optimalizovať, to znamená, je potrebné sledovať, ktoré kľúčové slova vám fungujú, ktoré nefungujú, prispôsobovať ich. Takisto je potrebné sledovať pravidelne výkonnosť reklamných textov, nefungujúce reklamné texty pozastavovať, pridávať variácie dobre fungujúcich textov a takisto je potrebné upravovať cenové ponuky, či už manuálne alebo zvoliť automatické stratégie ponúkania cien. Ďakujem vám pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.